Dnes sa nachádzame v Zlatých Moravciach a po roku som sa tu stretla s bývalou klientkou pani Martou Balážovou. A pred pár rokmi sa obrátili na mňa ako právničku Via Juris skupina občanov zo Zlatých Moraviec s problémov ohľadom spaľovania plastov z Talianska. Ten zámer znel veľmi nezmyselne a veľkolepo, pretože sa sem malo každých 2,5 dňa dovážať 21 vagónov talianskych plastov, aby sa tu na vlastne spaľovali alebo energeticky zhodnocovali. A pani Marta Balážová sa k tomu veľmi aktívne postavila a je jednou z tých ľudí, ktorí robia Slovensko lepším. Práve kvôli tomu, že nezostali ľahostajní, zaujímali sa o veci, ktoré sa ich týkajú, ktoré sa týkajú ich mesta. A podarilo sa im tento zámer zastaviť a tým prispeli k tomu, že majú zdravšie životné prostredie a aj k tomu presvedčeniu, že postaviť sa za svoje práva sa naozaj oplatí. Takže ja by som chcela poďakovať pani doktorke Čaputovej, že nám pomohla naozaj v hodine 12, pretože my občania sme sa o investičnom zámere energetické zhodnocovanie plastov naozaj dozvedeli na poslednú chvíľu. Oslovili sme Via Juris a ja som veľmi rada, že zareagovala a že nám teda pomohla svojimi radami, konzultáciami a že tento zámer sa nám podarilo zastaviť, pretože skutočne do Zlatých Moraviec sa malo dovážať ročne viac ako 95 000 tón talianského odpadu. Petíciu proti tomuto zámeru podpísalo vtedy cez 11 000 občanov Zlatých Moraviec a prilahlých obcí, z toho Zlatomoravčanov bolo okolo 4 800. Takže ja si myslím, že všetci občania ďakujú aj v mojom mene za pomoc, ktorú ste nám poskytli a že tento zámer sa nám podarilo zastaviť. Spomeniem aj to, že pani doktorka nám pomohla dokonca v októbri v roku 2014, keď sa prerokúval návrh konceptu územného plánu mesta, kde vedenie mesta napriek tomu, že teda tá sila tej petície bola obrovská, opakovane do toho konceptu územného plánu naplánovali kogeneračné jednotky v podstate tam, kde mala stáť tá spaľovňa v intravilane mesta a tento koncept sa nám podarilo zastaviť. Takže. Aj v tomto prípade sa potvrdilo, že keď sa slušní ľudia spoja a postavia za dobrú vec, tak zmena je možná.